Takže čau ľudia, ja som Gamer a vítam vás u ďalšieho videa zo Skywars, tu na Nakyplay znova. Mal by to byť už tretí diel, takže môžeme sa rovno na to vrhnúť a uvidíme, že čo sa mi dneska podarí a nejaké tie faily, nejaké tie dobré scénky. Uvidíme, že či sa mi niečo podarí zachytiť, aby ste sa mali na tom smiať a ja za sebou robiť idiota, ako vždy, jo. Sekom internet! Dobre, prvá arena. A som zvedavý, že či sa mi to vydarí. Sakra, hop. Ak sa mi to nevydarí, tak to bude pekne v prdelke. Ak ma niekto zhodí dozad. Dobre, goodbye, man. Tak toto má gamer rád. Prepáčte chlapci. Som sa k vám pridal. Hop. Oj, dobrá. Chlapče, dostal si nejaké kombičko. Opäť NDPRL, nice, takže už to vyhrám, easy, nice, A to si dole, hop. To si dole NDPRL. OK, Chlapci môj. No mene, mi tu idete na strieborný talíř. Táto moja čeština nie je dobrá, ale to tiško, hej. Prkinka. No poď, hoď ma. Uj, ale dobré, to som ani nepotreboval, hop. Ja si tak chcel vyhrať, kamaráde. Jo, toto ti dáme. Uhor. Či. Poď sem, chlapče. Dobre, mám čo konečne. Konečne. Ty kokos môj aim, ty kokos, čo ti šije? Čo ti to práši? Hopla. Hop. Kde si? Tu si, čau. Goodbye, man. Hop. Ďalší. Ešte jeden, takže budem mať 5 kg, nice. Hop. Ide si. Jo, tam si, čau. Hop. Trafím, prosím. Trafil! Yes. Čo kde trafíš? Nikde, dobre, GG. Neviem, koľko mám natočených. Ale asi dosť. Skúsim toto. Vlastne ešte som za to poďakovať za zhliadnutia, lajky, komentáre. U toho prvého dielu je neskutočne veľa zhliadnutí, cez 400 zhliadnutí. 420 zhliadnutí, aj viacej. Cez 60 lajkov, čože že wow. Čože vám moc ďakujem. Dobre, prešiel som, ako nič. Dobre, za tie zhliadnutia a lajky aj vám najviac ďakujem, že potom druhý diel mal cez 250 zhliadnutí, mám teraz. To je krátko len na YouTube. Chcem chlapče, díky. Za prispätie do môjho inventára. Nič, dobre. Počkaj, nie, ja chcem.
O, počkaj, on bude mať cenečku, nie? Hop. Budeš mať cenečku, kámo, ne? Ja sa mi dá, že budeš mať. Goodbye, friend. To si děláte snať. Neznášam toto, keď sa netrapím. Poď sem. Nie. Lukom nie. Proste enderperla. Ježiš, toto... Aha, toto ešte nemám, to sa hodí. Spýtku? Nič. Spýtka? Yes. Dobre. Neviem, o čo sa stále chlapče pokúšaš, ale už tam ho budem. GG, OK. 3 killy, to je slabé. Hej. Čo si povedal, že čo som? Poľák? Tak to je nejako energetická. No. Jo. Nice. A čo také chceš povedať? Čo chceš, ja chceš povedať zase do mikrofónu ako predtým. Dobre, ďalšia hra. Koho tu mám takého dobrého? Jo, Good, to je? Jo. Good, pumíček. OK, hop, hop, hop. Hrozne sa sekám. Good, choď dopreč. Ďakujem. Ty si ten najhorší tunák, neznášam ťa, nemám ťa rád. Si mi išiel hnusne dozad, to sa samozrejme tam. Muck. 10. prísne. Ďalší sa smeje. Oh yeah, hop. Dobre, máme ho. O čauko, ježiš, ty máš tak málo. Yes, mám vás. Jeden sme... O čauko. To fakt? Goodbye. Aha. A posledný schádza. Niečo som chcel dať k videu, alebo si zase nespomeniem a zase to bude len také tiško. Jože, ak zanecháte pod týmto videom čo najviac lajkov, ak to bude zase tých 60, tak okamžite dávam nové video, hej. Ale ak to bude tých, dáme si tých 50 lajčíkov, hej, aby sme mali nejakú tú hranicu. Aha, no knopek. Hop. Hop. Jo, ja mne ladí internet, jasná. Dobre, sme u ďalšej hry, pohodička. Pohodička, lahoda, vyhrám to ako každú jednu, že netočím ich zo 50 a nevydám ich zo 3 alebo zo pár, že to ne. Taký gamerik není, to není hell. To ja nie som, to je iný človek. To ja nie som vôbec.
Nie, prečo som to spravil, ale okej. Budeme si myslieť, že to bolo na schvál. What? Okej. Ocyky. Ocyky. Aj, škoda, mohol som si vyžrať jeden kill. Škoda toho. Že som mohol mať ďalší. Aj, bože, budem mať 5. Ak sa tí dvaja zase nepozabíjajú. Ja budem mať 5, nice, môže to. No, to ti moc nepomôže zdráhanie. Dobre, posledný je ten Pierre. Nie, kde Pierre, ježiši, ja tam, kde vidím R. Pieman hraje. Takže tu není. It's a clear. Spítku máme tu, hop. Hopla. Ježiš, to som spravil najlepší ploch, čo som kedy si videl. Tam som to kontroloval, tam nebol. Takže musí byť... Ty kokos! Ja som kúzel retarda, že? Ja vám hovorím, že kebyže... Really? Dobre, ďalšia hra. Good. Už má neskutočne štve. Hnusný, škaredý, zaostávačky, dozad gaming, hrozný, všetko možné, nemožné ku tomu good. Hrozný chlapec, hrozný. Honey! Ty krása. Dobre. Ani chujík. Jedna apečko máš, jedna apečko, poď. Mám ťa. Yes, mám ťa, hop. Tam je ďalší. Ďalší dole. Poď sem. Aha, okej. Okej, dobré kombo. GG. Ja som fakt potreboval... Dobre. Už som unavený z týchto Skywarsov. Už ma unavuje. Hrozne pomalý si. Ty kokos. Yes, mám ťa. Mám ťa. Dobre, goodbye. A posledný schádza. A ten má vysoký ping, ty kokos, čo ti šije? Ja tam je, čau, hop. Aha. Jooo, chlapec. Tak trošku hekuje. Hop, GG. Budeš mať. Leave. Join. Nasmeli sme sa všetci.
Ahoj Bobríku, vlastne to je Chantík, čau! Á, Ghostyho som zabil po ceste, jej. Nie si... Ja ti dám, že nie som tímový hráč. Hnusný parchant. Hnusný parchant. No, Ghosty, to je na vyhodenie, ty si chcel tímovať, hej? Ty kokos, takto som o tebe nevedel. Takže si chcel tímovať na solových Skywarsoch, hej? Dobre ľudia, ďakujem za pozrietie tohto videa. Dúfam, že to nadáte dosť lajkov na to, aby som zase natočil, lebo dneska som nemal svoj šťastný deň, hej. Takže okamžite dávajte tie lajky! Ďakujem. A uvidíme sa niekedy na budúce. Čauko!